Právě se nacházíme u týmu Orthodox Car, pozdar chlapi. Čau. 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 Tak pokolikátý jste na závodech? Takže na týchto pretekoch ako Zeplický kapel sme fakticky od samého začiatku, od prvého ročníka až po tento 7. ročník, takže 7-krát. Velká plocha, potřebuje pořádnou přípravu. Co volíte tady za čluny, za motory? Tady koukám, někdo má elektromotor, někdo má benzíňák. Není to určitě jednoduchý tady v těch vlnách zavážet. Tak ako samozrejme pri tom vetre, pri tých vlnách určite s elektromotorom by to bola ako bieda, takže určite spaľovací motor. My osobne používame Mercury 5-koňový, takže tak. Čo sa týka člnov, tak máme momentálne, tu máme Zico Blue Light, myslím, že to je nejakých 320 alebo nejak tak, čiže väčší čln určite, s pevným kilom. Včera byla pěkná bouřka, pěkný vítr, jak jste to ustáli? Tady koukám, že máte docela velký přístřešek, že to neulítlo. Ako tak ustali sme to celkom v pohode, skôr už keď bola tá búrka, keď boli blesky, tak sme išli na nejaké 2-3 hodinky do auta a sa schovať, aby to človek nikdy nevie, takže, ale ináč v pohode. Co používáte za nástroj na závody? Za nástroj, takže ja osobne som ako tester firmy Orthodox, čiže používam výlučne ako nástroj, používame firmy Orthodox. No a keď to zhrnieme takto nejak konkrétne, tak to tu na tieto širáve používame napríklad, tento je to Gole mes, fakticky je to guľa založená fakticky na olíhni. A potom tu používame ešte fakticky Gully Joint, ktorá je fakticky podobná aj s menšími odmenami. Snažíte se selektovat nějak ty kapry, nebo jdete po menších, po větších, nebo? A poviem to takto, po nejakej skúsenosti s týmto momentálne nejakým menším kaprom sa snažíme akože vyhnúť. Nesnažíme sa proste ísť po tých menších kaprov, skôr po tej väčšej. Jaký používáte montáže pro tyto závody? Takže tu na montáže mám relatívne ako odskúšané, je to relatívne ako jednoduchý náväzec s malým hačikom, čiže hačik 8. Veľa ľudí sa akože toho bojí na také ďaleké vývažky, ale to perfektne sedí, proste nie je žiaden problém, čiže nejaký taký náväzec. A samozrejme snažíme sa používať buď s popkami, alebo čisto proste guličky na dno, už veľkosti. Väčšinou začínam ako s menšou veľkosťou a potom uvidím proste, aká ryba do toho ide. Popky, jaký príchute? Takto, skôr ja používam ako neutrálne príchute a potom to máčame fakticky, naša firma vyrába nejaké aminoacidy, hej, tu napríklad je to aminoacid čistá olíheň. Potom máme, samozrejme, ku každej nástrahe sú dipy, takže sa snažíme takto zatraktivniť tú nástrahu fakticky tými dipmi. Až koukám, že to je hodně škeblí. Co používáš, jaký je návazový materiál na ty škeble? Vieš čo, ja osobne tu používam N-trapku ako od Kordy a nemám s tým proste žiadny problém. Dobrý chlapi, tak já budu držet palce a snad se něco povede. Jasne, díky.